Pacientok s rakovinou prsníka je na Slovensku viac ako 30 000. Potrebujú viac kvalitnej diagnostiky, mamografov, viac mamografických centier, viac odborníkov, viac dostupnej liečby a moderných onkologických liekov, viac osvety, edukácie i sociálnej pomoci. Na to všetko upozorňuje, ale predovšetkým pomáha tieto problémy riešiť Aliancia Nie rakovine. Čo vníma ako najväčší problém v súčasnom období? Čo sa podarilo? Viac o najnovšej kampani, ale aj o tom, kde môžete stretnúť v tomto mesiaci nielen prezidentku Janku Piflovú-Špankovú, ale i Bibianu Ondrejkovú a Patrika Hermana v rámci špeciálneho túr. Našim dnešným milým hosťom je práve prezidentka Nie rakovine Janka Španková. Aj Piflová. Vítaj. My sa poznáme. My sa poznáme ešte ako Španková a Špačková. Áno. Tak vám to všetkým na rovinu teraz poviem. Dobrý deň prajem všetkým. Ďakujem, vítaj, že ste nás pozvali. Mňa pozvali. Som za kolegov. Ja som sa veľmi tešila na teba. Povedz mi, kedy vznikla Aliancia? Prečo ste Aliancia? A ako sa zmenila za toto obdobie? No, my sme taký triumvirát už teraz, tá naša Aliancia. Je to obyčajné občianske združenie, pacientské združenie, ktoré má svoje tváre, ktoré sú známe verejnosti. A ten triumvirát odporúčam po jednom si ho ešte pozvať. Aj Patrika Hermana, aj Bibianu Ondrejkovú. Každý sme z inej televízie a spojila nás rakovina. Tak si to vždy hovoríme, keď skončíme a doobedujeme. Týmto mojim dvom kolegom zobrala rodičov. A veľmi mladých a neinformovaných o tom, že, a to je smutné, veľa ľudí takto od nás odchádza, že sa dozvie, joj, ale na toto je prevencia, joj, ale na toto štát mal už robiť aj screening. A keby ste to boli vedeli pred 10 rokmi, tak sa tu teraz nestretneme v takomto vážnom stave. A toto nás veľmi mrzelo a trápilo na týchto našich osobných skúsenostiach. To bolo v 2007 roku. To bolo v podstate v roku 2007, mne sa narodila Karolinka. Ja som mala sama nejaké ťažkosti po pôrode, tak presne vieme, že podľa toho, koľko má moja Karolinka. Patrik, ja som ešte kojila. Bola som taká po operácii, operovaný konečník som mala vlastne s Patrikom. Patrik mal výročie úmrtia otca, ja to viem preto, lebo sme teda rodáci Trnavčania a otec mal len 56 rokov. Odišiel na rakovinu hrubého čreva a Patrik hovoril tiež, že už mal iba pár mesiacov na to, aby ho podporoval, držal za ruku, ale nezachránili sme si svojich rodičov, hovorí Patrik, hovorí Bibiana. Ale sa pokúšate zachrániť aspoň ďalších ľudí. Preto, lebo sme nemali informácie. A my teda sme z médií, každý máme inú reláciu, iné portfólio. Ale povedali sme si, keď sme pozreli do monitoringov médií, čo sa dozvieme. A zistili sme, že Slovenská republika nerobí národné programy prevencie a screeningov. Teraz sme pred screeningom covidu, tak je to taká zaujímavá téma. Môžem vám o tom povedať, ako screening funguje. Onkologicky je to na veľmi podobnej báze. Sme povedali, ideme do toho. No a začali sme chodiť s tým našim nafukovacím črevom, s tou našou obrou maketou, ktorým sa dá prejsť ako tunelom. A to je vlastne tá túr, o ktorej som spomínala aj na začiatku, a ktorá bude aj teraz v oktobri s prskom. Však. Áno, a teraz chodíte s prskom. Poďme sa venovať tomu prsku, lebo o tom je vlastne rúžový október však. Áno. Čo je momentálne v rámci celej tejto doby alarmujúce? A na čo by si možno chcela upozorniť? Alarmujúce je to, že všetci si myslíme v rámci onkológie a onkologických pacientov a nás všetkých, ktorým do života vstúpila rakovina cez svojho blízkeho kamarátku, rodinu alebo aj cez priamo nás, že keď sa vrátime po covide do normálu, že to bude dobre. Ale my nechceme sa vrátiť do toho normálu, lebo ten normál bol zlý. Ten normál bol taký, že sme ignorovali potreby onkologických pacientov a stále ich v podstate naše autority ignorovali už jeden po druhom, všetci ministri. S nimi sme dohadovali, nie že konkrétne oni, ale celý systém si to ako si neuvedomoval. A vlastne screening, ktorý by tu mal bežať, teda včasné vyhľadávanie onkologických nálezov, ktoré sú bezpríznakové. To je to, čo teraz chceme robiť s covidom. Otestovať všetkých bezpríznakových. My keby sme každý deň otestovali veľmi podobným testom, akurát, že nie je z nosa, ale je zo stolice, teda zo spodu, ale nepícha sa tam, ale do stolice a tiež na platničku,
tak by sme zachytili, keby sme robili povedzme 5000 týchto testov, tak by sme podľa tej našej štatistiky 6 až 8% pozitivít zachytili, vyrátajte si to 300, 400 pozitivít denne. Z toho povedzme nejaké 2-3% môžu byť karcinómy, lebo nie každá krv v stolici je samozrejme rakovina, väčšinou sú to hemoroidy, to všetci vieme a ukľudnite sa. Prosím, len podstatné je, že sme bezpríznakoví a dlho. A tá rakovina sa tam vyvíja, vyvíja sa tam 10 rokov a rovnako je to s prsníkom a rovnako je to s krčkom maternice. My sme prsku a ku krčku pridali aj črevu a pridali aj krčok a musím sa pochváliť, že sme vymysleli takéhoto motýlika v lone ženskom, lebo to spôsobuje vlastne HPV vírus a je test na ten HPV vírus a ten našim ženám nepreplácajú. A je to isté, čo sa robí z nosa zo spodu. A na ten HPV vírus len žien zomrie ročne 250. Prečo si ich nechceme zachrániť? O tom sú tie naše kampane. Ale druhá vec aj o tom, že tie naše ženy, aby využívali to, čo je. A sú tie cytológie u gynekológa, screeningové, teda celoplošne by sa mali robiť. Mamografie. Ten štátny screening je pozývací. My sme po rokoch dosiahli, že je pozývací. A vlastne od minulého roka, od septembra, štát spustil pozývací screening karcinómu prsníka. A nepomýlte sa, dievčatá, začal pozývať ženy od 50 rokov, lebo tie sú najrizikovejšie. A tie, ktoré neboli, oni to majú v záznamoch, tie poistenie, že nebola 2 roky, nebola 3 roky, nebola u gynekológa. Tak nebola. Tieto pozývajú. Tie sa pozývajú. Ale my všetky máme od 40-ky mamografiu, neviem, či každý rok, či každé 2 roky, každé podľa potreby. Roky, každé 2 roky. Máme zaplatenú od štátu, čo by za to dala taká angličanka, alebo tam američanka. Musím povedať k tomu, lebo vieš, je veľa všelijakých haxov a všeličo možné, ako je ten mamograf škodlivý. A ja keď som bola napríklad na sonoprsníka, tak mi vtedy hovorila tá dáma, ktorá to obsluhovala, že konečne sa nám podarilo dosiahnuť, že dosť veľa ľudí chodí a teraz opäť sú všetky tieto veci a dámy sa začali bať chodiť, že čo by za to dali presne v Anglicku, ak by to takto fungovalo presne, u nás. Je to výsledok tlaku pacientských organizácií, povedzme si otvorene. Ja posielam Patrika Hermana prednášať a on má taký bohovský slajd, že čo robíme v zahraničí, lebo my sme aj členmi rôznych, ako novinári, vie, že moderátori, už sme členmi rôznych zahraničných medzinárodných združení, kde sa aj učíme o týchto screeningoch, ako to fungujú, ako presviečajú verejnosť, aké metodiky používajú a robíme to dobre. A musím povedať, že teda vrátim sa k tomu Paťovi, a že čo robíme doma a teda, že rokujeme s tými vládami a preto vlastne vznikla aj tá naša aliancia nerakovine, lebo sme zistili, že nepohneme iba s edukáciou z dola, s chodením po obchodných centrách, po jarmokoch, po dňoch zdravia mesta Žilina, Bystrica, Bratislava. Ale potrebujete to aj. Ale keď hore nie je systém, voľako, nejako, a vieme ako, lebo takto fungujú moderné krajiny, zabezpečený, vyriešený, darmo my tých ľudí naháňame, keď tie mamografické centrá, v podstate ich bolo málo a bolo ich málo takých, nazvime to certifikovaných, kde ti povedia nielen, že teda máš nález a choďte si hľadať kam, hej? A potom skúste takto žiť, že máš nález a nájdi si biopsiu alebo nájdi si ešte dodatočnú dodiagnostiku a dajú ti ju v januári 2021, že tá žena sa zblázni, keď má hrčku. Alebo nájde si hrčku a mamograf, to sme riešili minulý týždeň, máme infolinku, ženy volajú a mamograf v januári 2021. Ako ona má fungovať, keď sa stará o dvoškolo povinné deti s veľkou hrčkou v prsníku? Čo vy v tomto viete urobiť teda konkrétne? No tak samozrejme, že čo my najlepšie riešenia sú systémové. My pomáhame samozrejme aj ad hoc. Máme bezplatnú infolinku, máme online poradňu, na ňu by som nasmerovala na webe, nierakovine.sk. Máme pacientské poradne, kde vyliečené pacientky podávajú informácie a sú vyškolené psychológom, úžasné baby. Obetavé, pretože oni si už svoj boj s rakovinou vyhrali a vracajú sa na tie miesta, kde bojovali a kde im bolo špatne z tej chemošky a podobne. A napriek tomu tam chodia a poskytujú tú poradňu. A keď vidia ženy, ktoré majú čerstvú informáciu, že máš rakovinu, niekoho oproti nej, ktorá to prežila, ktorá ju vie ešte aj ukľudniť, poradiť jej, čo prakticky to pre ňu znamená, kde si nájde nejaké potvrdenia, povolenia na nejaké dávky a tak ďalej. Toto. Ale zasa som odbočila, aby sme sa vrátili k tomu, teda aby tá žena mala kde ísť. Čiže radšej pomôžeme aj ad hoc, teda konkrétnemu človeku. Ale zachráni jedného, zachrániš celý svet, hej? Ale systémovo to treba riešiť. Tak my sme sa stali lobistami, prosím pekne.
a teda naozaj s nami aj komunikujú tie autority a ťažko si to sme si presadzovali, aby nás vnímali. Možno si pamätáte všetci takú tlačovku. Dali sme dokopy všetky pacientské organizácie spolu s Ligou, Amazonkami, Rúžovou stužkou, Lymfomou, neviem s kým všetkým. A poslala pani ministerka takého pána riaditeľa, ktorý vôbec netušil, kde je, čo je, prečo je. A stalo sa nám to aj teraz. V auguste, keď sme chceli, že čo bude o screeningu a prišla pani arogantná z ministerstva. Ktorá nevedela vôbec nič. Netušila, SMS-kovala, sedeli tam profesori. My sme sa spojili. My sme spojili profesorov, docentov, Národný onkologický inštitút, Národný onkologický ústav, pacientské organizácie, my novinári. Sme napomocní zadarmo vo voľnom čase. Lebo aj tým doktorom to nikto neplatí, že on sa stará o ten screening. Dobre, máme málo času. Povedz v tejto chvíli, že čo vás čaká teraz v oktobri, alebo čo čaká nás všetkých. Je to tá túr, kde vás všade môžu vidieť. Ano. Máme novú kampaň, ktorá je krásna. Tak povedz nám o tom niečo. No hlavne, neviem, konkrétne. Či máte fotky a vieš prispieť. Máme tam tú Soničku Millerovú. To sa strašne tešíme, že nám sa každý rok podarilo získať aj známe tváre na to, aby ženám povedali, dievčatá, starajte sa o tie svoje didinky, citujem už Soničku. A minulý rok sme získali na billboardy a na škatuľku od Pančušiek so spoločnosťou známym producentom Pančušiek, ktoré, ako nerobím reklamu, nebuďme úzkoprsí, jednoducho idú z toho peniaze na pacientské poradne, kde takto radíme tým novým pacientom. Takže Emutekeliou s M-kou minulý rok sme mali. Kampaň sa volá Obleč sa srdcom, to znamená, že aj vy. Keď, ale nie len oblečieš sa aj tým, že si dáš stužku, alebo že si niečo rúžové dáš, podporíš tie ženy, ktoré bojujú, ktoré sa liečia na Facebooku alebo na našom webe. Ale hlavne týmto všetkým, prečo to robíme, šírime to, že dievčatá, ak si samo vyšetrujeme tie prsia, pravidelne každý mesiac, plus mamografia, pravidelná každý rok alebo každé 2 roky podľa toho, ako to podľa vašej potreby je a veku, zachránili by sme až 300 žien pred smrťou, pretože až 900 žien ročne zomrie u nás na rakovinu, na rakovinu prsníka. Zastavila som sa preto, lebo ma to šokuje, aké je to veľké číslo. A nerobíme také canci ani caviky, ani toľko publicity to nemá. Ako má tento COVID, ktorý tiež ľudia zomierajú a smrť, každá je tragédia. Ale toto sú odvratiteľné úmrtia. Keby to tie ženy robili, tak už tých 300, čo sme odhalili v neskorých štádiách, odhalíme včas. Ďakujem ti veľmi pekne. Musím to skončiť. Všetky informácie podstatné a ešte oveľa viac nájdete na www.nierakovine.sk však. Máš ešte chvíľku, posledné slovo. Veľmi rýchlo. Dievčatá, poznajte svoje prsia. Samovyšetrovanie neznamená, že nájdem si hrčku, tu tam máme každá svoju, mliečne žľazy, uzliny, ale hľadáme odchýlku. Tá, čo samovyšetruje, trvá to len 5 minút. Takúto vysačku do sprchy sme urobili, kde máš vzadu aj kalendárik, že to máš robiť a ako to máš robiť. Nájdete to v ženských časopisoch, teraz sme to dali do ženských časopisov. Ktorá to robí pravidelne, nájde si tú hrčku o 2 roky skôr a maličku. Ale ktorá chodí na zobrazovacie vyšetrenia, sonografie, mamografie, nájde o 3 až 5 rokov maličku. A my všetky a naše kolegyne vyliečené pacientky vám odkazujú, že rakovina je ako každá iná choroba, dá sa liečiť aj vyliečiť, ak prídete takto včas. A nebudú padnuté vlásky, nebude stratené prsko, ani stratené roky života. Vďaka, že si prišla. Dúfam, že ešte opäť sa stretneme a dorozprávame všetko ostatné. Ďakujem pekne. Dovidenia.